ako sa odlišujú prevodovky. Takže ak vidíte tu PS+, to znamená Power Shift. V tomto nakladači je prevodovka Power Shift. Poďme sem. A tuto, v tomto nakladači, je prevodovka Vario, čo je Včko. Vario je urobená na to, aby sa prechádzať po dvore s nejakým nákladom, proste v komforte a v plynulej jazde. Ale prevodovky Vario vždy trpia tým, že keď o niečo sa zaprete a tlačíte to, proste naberáte nejaký materiál do lopaty, tak to trpí a potom sa to môže pokaziť a stojí to veľmi veľa peniaz. Preto ak máte nejaké ťažké práce, naberáte proste nejaký materiál, možno robíte s kameňom alebo robíte v poľnohospodárstve ťažké objemovky, naberáte proste niečo ťažké, tak radšej poďme do toho Power Shiftu, nakoľko Power Shift je stavený na to, aby pri zaťažení vydržal veľa a tlačil. Ale nie je taký plynulý a nie je taký komfortný v jazde ako napríklad ten Vario.